tejto chvíli ale mám takú milú povinnosť, pretože prichádza jedno veľké prekvapenie pre novomanželov. Dámy páni, svojim potleskom privítajte slovenského Louisa Armstronga. Dobrý večer! Príjemný krásny večer, svadobný večer, priatelia, svadobní hostia, svadobní rodičia, hlavne naši mladí manželia, Ľubka, Majko, všetko dobré prajem. Hlavne zdravíčka, šťastíčka, Božieho požehnania, aby sa boli krásne, nádherné detičky a všetko to najkrajšie, čo vás môže ešte postihnúť, ale len v pozitívnom smere, takže tak ako ja, už som to v tom chomute, už som bol až 14 rokov a vedím tomu, že vám prajem ešte viac, takže všetko dobré. A vyzývam vás na tanečný parket a chcem vám zaspievať jeden nádherný, najkrajší song tej svetovej literatúry hudobnej What a Wonderful World. No aj na to, aby ste vedeli, tento darček vaši rodičia porešili, takže som tu a dúfam, že sa dobre zabavíme. Takže nádherný svet What a Wonderful World! Jeden krásny dobles! So green, red roses too. I see them bloom for me and you. When I say to myself, I suppose it's for you. What the one? You go say. Так еще я вас научу. I see skies so blue and clouds so white. The brightness of day, the dark summer night. When I think to myself, a skúsime po slovensky. I cannot help this way. Yeah, super! Jeden krásny fotles! Peter Armstrong, Andreas Víťaz a verím tomu, že...